Takže ahojte, ja som tu znovu opäť s vami, Temerav. Vy budete so mnou Temerav. Takže toto je ďalšia časť mojej epizódy cestovateľských príhod. Rozhodol som sa, že dnes vám ukážem niečo, čo je mojou súčasťou môjho srdca Temerav. Už asi tušíte, že vám chcem ukázať to, čo momentálne ma baví, čo robím, čo je moje srdce, prečo by som dal aj život. Takže ukazujem vám moje kráľovstvo. Takto, toto je moja záhrada, o ktorú sa starám, ktorej ukazujem smer, ktorá rastie tam, kam ja poviem, ako ju ja polejem. Takže táto záhrada patrí môjmu srdcu, ale moje srdce patrí nej Temerav. Už asi tušíte, že toto je jeden z najkrajších kvetov, aké tu máme. Môže byť, ne? OK, Temerav, už asi tušíte, že toto je trávnik, ktorý polievam. Nič moc, ne? No, takže dnes vám chcem približiť záhradu, ktorú polievam. Dnes vám chcem Temerav približiť. Už asi tušíte, že to bude niečo nenormálne peckové. Rozhodol som sa, že vám dám nejaké tie rady, niečo, čo vám pomôže pri budovaní vašich vlastných záhradok, ktorým môžete venovať svoj drahocenný čas, ktorý je úplne zbytočný, pretože žiaden nikto nikdy nemá. Dnes špeciálne sa budeme venovať anglickému trávniku, ktorý som vám už trošku ukázal. Tento anglický trávnik bol posiatý semienkami z Ekvádoru. Žiadna tráva nikdy nerastie, pretože je veľmi teplo. Tu teplo bohužiaľ nie je. Je tu horúco. Temerav. Moje meno je Marek Temerav. Takže záhradka Temerav bude vaša záhradka, do ktorej môžete vložiť moje rady, nemusíte, ale mohli by ste nadobudne nový tvar. Dobre, takže o niekoľko desiatok dní vám ukážem, ako sa táto záhradka polieva, ako nejaké špeciálne rady pre vás, ak by ste chceli mať krajšiu záhradku, ak by ste chceli mať záhradku takú aspoň trošičku ako ja. Moji zlatí, teším sa, že ďalšia epizóda je na svete a že vy ako moji verní fanúšikovia si ju znovu pozriete, Temerav. Toto, chlapci, je viac ako rytmus, je viac ako belík, ako truhlík, ako kubík. Ten nápoj som myslel. Takže tu vám ukážem ešte palmu. Dúfam, že ju dobre vidíte. Áno, je krásna. Temerav, povedzme, že hej. Toto je hadica, ktorú polievame. Tu je dobrej vody. Dobre, takže chlapci, dievčatá, keď chcete mať peknú záhradku, napíšte mi na môj mail, ktorý vám znovu ukazujem tu dole. A o niekoľko desatok dní, ako som už povedal, vám znovu ukážem, čo a ako robiť pre správne záhradkárštenie. Takže zatiaľ toľko, dovidenia, uvidíme sa o 10 dní. Ahojte. Takže som tu opäť. Prešlo niekoľko desiatok dní, nikto nevie, koľko to je. A ja som sa, ako som vám už povedal, rozhodol, že dnes vám ukážem správne pestovanie anglického trávnika. Takže prosím vás, poďme na to. Prvé, čo potrebujeme, je voda. Prečo práve voda? Krátke vysvetlenie. Pretože voda obsahuje helium, vodík, a O ako oxygénium, kyslík. H2O je značka prevodu. To je dôvod najväčší, prečo potrebujú naše trávniky vodu. Pretože obsahuje jeden kyslík a dva vodíky. Toľko prečo práve voda, prečo nie napríklad ja neviem, nenapadne ma niečo pitné, minerálna voda, pretože minerálna voda obsahuje I a N. Min znamená, že minimum vody dostane tráva. Takže to nie je dobré. Takže prvý poznatok máme za sebou. Poďme teraz na to. Zoberieme si hadicu. Takúto. Ak takú nemáte, zbytočne idete polievať. Zoberiete túto hadicu. Samozrejme s postrekovačom. Spolu so postrekovačom. Túto hadicu teraz pripojíme k zdroju H2O, čiže vody. Pozerajte.
to poriadne zatlačiť. On, off. On, zapnuté, off, vypnuté, off. Vypnuté znamená, že ešte voda stále netečie. Teraz zoberieme postrekovač. Máme ho nastavený na úrovni 6,7. Zoberieme ho na trávnik. Rozmýšľam, že tam hľadáme. A to je dobre. Viete, on sa trošku pomiatol. Oudorici. Je trošku zložité kamerovať aj. Tu na nastaviť toto hadicu. Dobre, takže nastavím do rohu trávnika, aby pokrylo. Možno vidíte celý trávnik. Takže takto asi. Že to vidíte dostatočne dobre. Keď nie, smola vaša, nie moja. Smola vaša, nie moja, alebo vy budete mať zlý trávnik. Takže, aby pokrylo celý trávnik. Vidíte ho? Dúfam, že áno. Skôr než zapnem na on, vám chcem ukázať tento špeciálny anglický trávnik. Ak chcete, aby bol anglický, aj keď ste v Izraeli, to nevadí, ono stále anglicky, neviem prečo, vôbec nerozumiem tomu. Dobre, takže vidíte tú trávu? Toto je krásny trávnik anglický. Zoberiem jeden kúsok trávy, nechcem trhať veľa. Takže toto je tráva anglická. Či ste v Izraeli, v Rusku, Maďarsku alebo v Hatinách, toto je anglická tráva, ktorú vám radím, aby ste si sadili z Ekvádoru, aby ste si sadili na svojich trávnikoch. Prečo? Teraz vám poviem dôvod. Dôvod je proste jednoduchý, temerá. Táto tráva má blahodárne účinky na vaše uši. Smejete sa, áno, smejete sa. Vy sa smejete, práve čo nepočujete, ne? Na vaše uši, pretože ona dokáže tak vyčistiť vaše ucho, vy budete počuť asi ako nikdy predtým. Pozrite. Počujem všetko. Krásne počujem. Takže môžete trhať každé 3 mesiace z nej isté kúsky. Ja ho dám teraz preč. Ešte jedna vec v tom trávniku je zelený, nie žltý. Takže toľko k trávniku. A teraz, ako by som vám povedal, takže som vám ukázal, kde a ako položiť striekaciu vec. Nastaviť ho na stupeň celý 6,7. Prečo 6,7 sa pýtate? Áno, dobrá otázka. Práve preto, že 6,7 znamená 6 je sila vody, 7 je stupeň tých, ako by som to laicky vám vysvetlil, 7 proste metrov, povedzme, že metrov do diaľky, hej. V odbornom jazyku je to 7 kvadro entec mec, to je v latinského názvu, ktorý som vám preložil. Dobre, teraz najdôležitejšia časť. Keď idete polievať záhradu, nezabudnite zapnúť vodu. Dali sme to na on a pozrite sa, ako krásne duhovito nám polieva záhradu H2O. Krása. Zlatí, toto bola ďalšia epizóda, už asi tušíte, že som u konca. Dávno vidíte, ako krásne som vytvoril duhu znovu. Ak nemáte duhu, nemáte ani záhradu a vaša záhrada nemá srdce, ani dušu, ani duhu. Vidíte, ako na mňa krásne kvapká voda. Tu v Izraeli je strašne horúco, ba priam až teplo. Takže to bola moja ďalšia epizóda, ktoré som ukázal, ako si urobiť anglický trávnik zo semienok z Ekvádoru v Izraeli. Ja verím, že vám to niečo prinieslo a že vaše srdce sa raduje a teší z toho, že môžete mať takú záhradku, trávnik, ako mám ja. Ale bohužiaľ, keď nemáte takého kocúra, ako som vám ukázal, tak nemôžete mať takú záhradku. Moji milí, teším sa, že ma pozeráte. Majte sa dobre a pite vodu. Takže tento kocúr sa volá Juffy. Týmto chcem pozdraviť aj Viktora Kesiho z Medzeva, ktorý obľúbuje mačky alebo kocúry. V podstate je to znovu jedno. Tento rád vrčí, pretože téme ráv je spiešťan. Takže Juffy, povedz niečo do kamery. To je všetko. Toto je doplnok pre vašu záhradu, z ktorej vaša záhrada nebude taká ako moja. Juffy, povedz niečo. Ukáž pazory. Takže toto je naša ďalšia mačička. Volá sa Mačička, nikto nevie meno. Ďalšia pritulná, povedz niečo. Ona je taký tichší typ mačky. Nerada veľmi rozpráva.
Takže ani bez tejto mačky vaša záhrada nebude taká ako naša.